Každý nový deň, do ktorého sa zobudíme, so sebou prináša množstvo maličkostí, ktoré zachytávame, vnímame a ukladáme si do budúcnosti, aby napríklad formovali aj našu osobnosť. Či už je to príjemný čaj niekde ráno v kresle s dobrou knihou, alebo radosť zo športu, z pohybu, alebo modlitba, nejaký dobrý rozhovor, alebo príjemne strávená chvíľa v dobrej spoločnosti. Všetko sú to takéto ohromné maličkosti, môžeme povedať, ktoré nám Pán Boh dáva, posiela do života, aby sme sa z nich učili, ale ešte raz, aby nás formoval. Určite sa ti už niekedy stalo, že si sa dostal nejakým spôsobom k nejakému staršiemu rodinnému albumu a zrazu si ho začal listovať, čítať si, prezerať si tie fotografie, alebo napríklad objavil si nejaký starší priečinok na nejakej pamäťovej karte s roztrasenými videami z dovolenky. No a keď si sa do toho ponoril, tak si zistil, že počkaj, veď na tom je niečo inšpiratívne. Áno, presne preto som sa rozhodol aj ja si konečne po rokoch prejsť rôzne tieto priečinky s videami, ktoré som nahral dávno pred 3, 4, 5, 6, 8 rokmi, keď som s filmom a s týmito videami začínal. A musím povedať, že som tam objavil predsa len aj niečo inšpiratívne. Pamätám si, ako v roku 2018 som si s bratom kúpil prvú akčnú kamerku, ktorú sme potom hneď na najbližšej dovolenke v Chorvátsku aj naplno vyskúšali. A teraz po 8 rokoch som tie videá objavil a rozhodol sa ich nejako zlepiť a porovnať si, že aký je ten rozdiel medzi rokom 2018 a rokom 2026, kedy sa tomu filmu a videu stále naďalej venujem. Horsa na Balkán.
Týmto krátkym videom by som ťa chcel povzbudiť, aby si určite nezahadzoval staré albumy, staré fotky alebo presne takéto videá, ktoré možno ešte máš na nejakých starých pamäťovkách. Nikdy nevieš, že čo v nich objavíš, ako napríklad práve nadšenie z takýchto detských dobrodružstiev, zo spoločného času s rodinou, alebo jednoducho len z toho, že robíš, čo ťa baví, že môžeš dokumentovať krásny svet okolo nás. Nikdy nevieš, čo v takomto obsahu, ktorý si kedysi dávno možno zachytil, čo v ňom objavíš a čo ťa môže inšpirovať aj práve pre dnešný deň. Môže to byť nejaká zabudnutá vlastnosť, alebo nejaká radosť, alebo nejaký špecifický pohľad na svet, ktorý sa samozrejme za ten čas aj mohol zmeniť, veď rastieme a tak ďalej. No ale nikdy nevieš, či tam nie je niečo, čo ti práve v ten deň môže pomôcť. Ako to bolo napríklad u mňa, keď som si začal postupne prechádzať tieto videjka. Tak chcem ťa pozvať k tomu, aby si hneď po dopozeraní tohto krátkeho videa aj ty zobral do ruky nejaký starší rodinný album a začal si prezerať tie fotky a no uvidíš, že čo to urobí pre teba. Zachytávajme svoj život, vážme si, čo pre nás Pán Boh pripravil a neváhajme sa z toho aj poučiť, lebo to je jediný spôsob, aký môžeme rásť. Moje ponaučenie? Spracúvajte svoje videjka skôr, než zostarnete.